Bez ohľadu na to, kedy a kde sledujete toto video, premiéru má krátko pred novoročnou oslavou, takže aj recept bude presne o tom, ako pripraviť nenáročné pohostenie k drinku, k džusu, čaju alebo minerálke. A tento recept využijete nielen počas silvestrovských oslav, ale kedykoľvek, keď nastane príležitosť pre domáce čipsy. Jedlo alebo skôr pochutina, ktorá vôbec nemusí mať nezdravú formu. Čipsy pripravíte aj zo surovín, ktoré možno práve teraz máte po ruke, lebo nejaký ten zemiak, u niekoho aj tortilla sa doma ľahko nájdu. A zvyšok je už iba na vyladení správnej chuti a dobrom pocite, že ste doma upiekli rýchlo a lacno čerstvé čipsy. Poďme na to. Najskôr si upečieme zemiakové čipsy. Vyberajte skôr štihlejšie zemiaky podlhovastého tvaru. Na úvod ich očistíme škrabkou, umieme a dôkladne vyutierame celkom do sucha. Konce zemiakov zarovnáme nožom a potom ich pokrájame na rovnomerné plátky opäť s pomocou škrabky na zeleninu. Použite aj krájač alebo mandolínu, nemali by byť však hrubšie ako 2 mm. Ich hrúbka rozhoduje o čase pečenia aj chrumkavosti. Plátky zemiakov poukladáme na papierovú utierku. Ďalšou utierkou ich prikryjeme, pritlačíme a necháme aspoň 10 minút postať, aby sme zo zemiakov odsali čo najviac vody. Dôkladne usušené plátky jemne zhora potrieme olivovým olejom. Plech vyložíme papierom na pečenie, na ktorý v miernych rozostupoch uložíme zemiaky natretou stranou smerom dole. A následne potrieme zemiaky olejom aj z druhej strany. Vložíme do rúry s teplotou 185 stupňov v režime s horúcim vzduchom. Dĺžka pečenia závisí od zemiakov, plechu aj rúry. Čipsy je potrebné v závere ustriehnúť, prípadne hrubšie kúsky otočiť. Najchutnejšie sú ako náhle okraje a tenšie časti získajú zlatistú až hnedú farbu. Na záver posypeme soľou a poprášime sušeným oreganom. Domáce zemiakové čipsy chutia najlepšie čerstvé, skladovaním prídu o svoju chrumkavosť. Skombinujte ich ešte za horúca aj s tymianom, rozmarínom či ďalšími sušenými bylinkami. Príprava tortilových čipsov je ešte jednoduchšia. Prvú tortilu potrieme olivovým olejom a poprášime paprikou. Prikryjeme druhou tortilou, pritlačíme a rovnako ochutíme olejom a paprikou. Prekrojíme na polovice, ktoré potom položíme na seba a opäť prekrojíme. A postup opakujeme, až kým získame požadovanú veľkosť alebo počet. Pokiaľ chcete čipsy použiť na namáčanie do dipov, vhodnejšie sú väčšie trojuholníky. Pokrájané plátky poukladáme na plech vystlaný papierom na pečenie. Vložíme do rúry s teplotou 160 stupňov v bežnom režime. Po 8 až 10 minútach plech vyberieme, plátky otočíme a pečieme ešte ďalšie 2 až 3 minúty. Ešte za horúca dochutíme soľou. Tortilové čipsy sa v závere veľmi rýchlo prepečú, nespustite z nich oči. Chrumkavé tortilla čipsy výborne chutia samostatne a takisto ich oceníte v kombinácii s akýmkoľvek dipom alebo omáčkou. Uvedené časy v týchto dvoch receptoch prosím vnímajte orientačne, pretože testoval som viacero druhov zemiakov a správne chrumkavé a prepečené čipsy na jednom plechu môžu potrebovať 4 minúty viac alebo 4 minúty menej ako iný zemiak na inom plechu vyrobenom z iného materiálu, nehovoriac o odlišnostiach v rúrach na pečenie, takže tých faktorov je naozaj veľmi veľa. Tú krátku dobu pečenia radšej pozorne ustriehnite. A ešte jeden zásadný rozdiel medzi zemiakovými a tortilovými čipsami. Tie zemiakové pečte na priamu konzumáciu a tie tortilové pohodlne uskladíte vo vzduchotesnom pohári, aj pokiaľ ich napríklad pripravíte deň vopred. Všetky suroviny, teda tých pár surovín, ktoré potrebujete na domáce čipsy spolu s receptom, hľadajte dole pod videom. Príjemnú oslavu, chrúmanie alebo len bežné prehryznutie sa do ďalšieho videoreceptu vám prajem spolu s kuchyňou Lidla.